Celú zostavu prostní predvádza v súčasnosti najlepšia bulharská reprezentantka Boriana Stojanovová. Jej prostné sa vyznačujú dynamickosťou, ľahkosťou vykonania aj tých najobťažnejších akrobatických cvičebných tvarov, radov. Veď v jej zostave sú zaradené tie najnáročnejšie cvičebné rady. V úvode premet bokom s polobratom, premet vzad a salto vzad s krčmo s celým obratom, i keď nie s tým doskokom. Potom v strede zostavy premet bokom s polobratom, premet vzad, tempové salto a hneď dvojité salto vzad s krčmo a v závere zostavy robí premet bokom s polobratom, premet vzad a dvojité salto vzad s krčmo. Tento náročný záver sa už udomácnil v zostavách vrcholových gymnastiek, o čom svedčí skutočnosť, že na majstrovstvách sveta v roku 1981 ho zacvičilo len 9 gymnastiek, ale už na majstrovstvách sveta v roku 1983 ho predviedlo 43 gymnastiek. Boriana Stojanovová je príslušníčkou CSKA Sofia. Má 16 rokov, meria 151 cm a jej hmotnosť je 42 kg. Systematicky trénuje od roku 1975 a je veľkým gymnastickým prísľubom do budúcnosti.